Raz, dva, tri. Jedna, druhá, tretia. Jedna. Vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, kolegovia, osoby prítomné aj neprítomné, dovoľte, aby som vás privítal na autorskej vernisáži kresleného humoru, ktorá sa koná 35 rokov po prvej výstave kresleného humoru, ktorú som kedysi tu pripravoval. Ak nie priamo tu, tak bolo to niekoľko desiatok metrov odtiaľto. Ako každá výstava, aj táto má svojich nemenovaných sponzorov. Ak si pozriete presnejšie, tak momentálne to sponzorujeme z vlastného vrecka. Ja aj organizátor klubu Wave a hlavne náš partner pán Milota Miloradovič. Milota Miloradovič je srbský autor, výtvarník, ktorý je známy po celom svete, má mimoriadne silný potenciál vo svojej výtvarnej tvorbe a u nás má isté výnimočné postavenie. Prečo je prvý? Prečo vlastne on otvára cyklus autorských výstav na najbližšie 10 ročia, ktoré sa v Prešove budú konať? Z jedného dôvodu. Milota Miloradovič pred 5 rokmi, keď sme otvárali a pripravovali medzinárodnú súťaž kresleného humoru pod názvom Kýchanie mozgu od Kalokagatie k humoru a späť na tému Ideál a idealizmus, poslal ako prvý autor svoje práce. Za tých 5 rokov, čo súťaž existuje, stále je v tej prvej pomyselnej peťke, takže vlastne na čele pelotónu týchto autorov. Takže dovolte, aby som privítal aspoň takto cez obrázok pána Milotu Miloradoviča zo Srbska a pripil na jeho slávnostné otvorenie. Takže, milý Mileta, dovol, aby som pripil aspoň takto cez tvoj obrázok a cez tvoju fľašu a cez tvoju bedničku fragile. Takže na to je zdravie. Nech sa stretávame ďalej pri takýchto výstavách a aby Miletové kresby boli takým úspešným štartom v tejto dlhej etape ďalších výstav. Takže pripíjam, dámy a páni, na Miletu Miloradoviča, nášho priateľa, a Jorika v maske klauna. Prajem príjemný večer a veľa úsmevov.